Motorkárska sezóna nám začala, no a máme tu testy v plnom prúde, no a predo mnou, alebo teda pod mojím bruchom sa nachádza tohtoročná novinka a je to Keyway MBP C1002V. Normálne musel som si zapamätať na niekoľkokrát tento názov, aké je to zložité vysloviť. Je to taký obrovský skúter, cruiser samozrejme, nie skúter, s 245 zadnou gumou. Ja ťa vítam pri ďalšom teste a poďme sa pozrieť na tento obrovský mastodonti cruiser. Ideme na to. V dnešnej dobe LED svetlomety v automobiloch sú samozrejmosťou, taktiež už aj v motorkách, takže samozrejme nachádza sa tu LED svetlomet, ktorý nesvieti zrovna najlepšie, ale ani najhoršie, čiže je to také priemerné. Samozrejme určite svieti lepšie ako halogen, takže počas toho, keď budeš jazdiť v noci, tak ti celkom dobre osvetlí vozovku, ale kvôli tomu, že je tá vidla trošku viac natiahnutá, je tu aj väčšie koleso, tak zase ten svetlomet ako pri väčšine motoriek svieti trošku tak pol metra alebo meter pred motorku, takže máš tu takú vždy pred sebou neosvetlenú plochu, ale beriem, nikdy sa nepozeráš meter pred motorku, vždy sa pozeráš ďaleko pred seba, takže to osvetľuje celkom dobre. Poďme ďalej. Srdcom motorky je samozrejme benzínový dvojvalec, večkový, válce majú 80 stupňový uhol a je tu objem 997 kubických centimetrov. Výkon 70 kW, no a krútiaci moment 102 Nm pri 6500 otáčkach. Čo k tomuto motoru povedať? No, ak to porovnáme, dajme tomu, s japonskými motorkami, kde oni sú také jemnulinké, úplne ak sa s nimi pekne ak na obláčiku hráš, tak toto je proste tvrdý chlap, ten motor je drsný, prevodové stupne tam jednoducho musíš zaklapnúť, počuješ, aj keď prehádzuješ, tak počuješ jednoducho tú mechaniku. Je to také, oproti moderným motorkám, je to už dneska taký nezvyk, že fakt počuješ z toho motora mechaniku. Prevodové stupne sú skôr krátšie, takže táto motorka, samozrejme ju vytočíš, ale sú krátke, takže furt tu kvaltuješ, ak chceš jazdiť rýchlo. Sú tu dva jazdné režimy. V režime normál tá motorka je v kolóne celkom normálna, nie je ucukaná, avšak keď to prepneš do režimu šport, tak je tam citeľný rozdiel, je tam citeľná reakcia na dávkovanie plynu, kde napríklad už v režime šport, keď aj prechádzaš zákrutou a trošku sa nakloníš a jemne ťukneš do plynu, tak už cítiš, že tá motorka buď pridá, ak trošku ho potiahneš, a ak ubereš, tak zase ti spomalí, takže pri nejakých fakt, že ostrých zákrutách, ak s touto motorkou niekto takto bude jazdiť, tak určite odporúčam režim normál. Na druhej strane tá citlivosť, keď niekde potrebuješ furt stále po rovine pridávať, tak je dobrá. Celkovo s tým motorom v kolónach v režime normál sa nejazdí zle, nie až taký ucukaný, samozrejme nie je to štvorvalec, a myslím si, že výkonu má dostatok a môžeš s týmto motorom bez problémov ísť na 5-ke, na 6-ke a on ti od spodu krásne potiahne. Čo sa týka spotreby, tak tá je na úrovni niekde medzi 7 až 8 litrov na 100 km. Treba brať do úvahy, že ja som s touto motorkou nejazdil na spotrebu, nefidlíkal som niekde na okolí, ja som tu skoro furt ťahal plný plyn, samozrejme do 90 km za hodinu, potom som spomalil a zase plný. Poďme ďalej. Výška sedadla je 68 cm, takže tá motorka bude aj pre nižších ľudí. Celkovo ja mám výšku 176 cm, keď sa usadím na motorku, bez problémov dočiahnem na zem, mám celé chodidla na zemi, ešte mám aj pokrčené nohy. Motorka však má 262 kg, takže má aj svoju hmotnosť. Čiže ak niekde budeš s tou motorkou manipulovať v garáži a tak ďalej, treba to mať na pamäti. Taktiež tá motorka má slabý ride, takže zase keď s ňou budeš niekde manipulovať, v kočikárni, v garáži, tak je to problém. Taktiež aj ja parkujem občas motorku na chodníku a keď s ňou idem z chodníku, tak je to problém, musí sa otáčať častokrát cez trávu, lebo jednoducho s tou motorkou sa nevytočíš tak ľahko a samozrejme je aj dlhá.
No ale už keď si sadneš do motorky, to ťažisko je nízko položené, takže celkovo tá motorka je stabilná, taktiež aj v zákrutách, takže je to príjemné. No na druhej strane pri prejazdoch v zákrutách je tu 245-ka zadná guma, je tu aj vyššia hmotnosť, takže ty tú motorku už keď chceš dať do náklonu, tak není to také, že ju pekne iba položíš a ideš, ale už tu musíš vyvinúť nejakú silu na to, aby si prechádzal zákrutou. Ale to si povieme pri podvozku, poďme ďalej. Môžeme ísť ale k posedu. Samozrejme je to cruiser, ten posed je taký cruiserový, nie sú tu stupačky, ale sú tu plošiny, stúpacie plošiny. Celkovo ten posed je príjemný, ak jazdíš fakt, že do 100 km za hodinu, ruky vpred, trošku širšie rajdy, jemne zalomené nohy, fakt ten posed je pohodový. Avšak, keď už navýšiš rýchlosť nejakých 120-130 km za hodinu, alebo maximum je niekde okolo 190 km za hodinu, ten nápor vetra už je tak strašne silný, že už sa musíš chytiť aj do rajdov, nemáš si tu kde moc zaprieť zadok. No a nevieš sa zaprieť ani do stupače, keďže máš nohy dopredu. Takže pre tých, čo radi jazdia rýchlo po diaľnici v Nemecku, tak podľa môjho názoru to nebude. Ale je to fakt taká pohodová motorečka na také fidlikanie okolo, poprípade nejaké rýchle rozbehy z križovatky. Poďme k podvozku. Poďme k podvozku. Na môj vkus je ten podvozok fakt tvrdo naladený. A to ja fakt vždy kritizujem motorky, že sú tvrdé, ale toto je pre mňa extrémne tvrdé. Po bratislavských niektorých rozbitých cestách musíš fakt ísť pomaly 20-30 km za hodinu a hľadať si miesto, kadiaľ s tou motorkou pôjdeš. Zase na jednej strane mám tu od dodávateľa motoriek tlaky 2.6 vpredu aj vzadu. Je tu 245 guma, takže aj to trošku ovlivňuje tuhosť podvozku, ale išiel som aj po panelke normálne 90 km za hodinu, bol tam taký väčší skok, normálne som myslel, že ma odhodí z tej motorky. Takže ak sú niekde rozbité úseky, tak jednoducho tá motorka je fakt tvrdá. Na druhej strane, keď je cesta dobrá, není moc rozbitá, nie sú tam priečné nerovnosti, tak s tou motorkou sa jazdí fakt, že výborne. Krásne prejazdy zákrutou s ňou sú. Musíš tam vyvinúť nejakú námahu, aby si ju trošku naklopil tú motorku, ale nádherne krásne sa s ňou klopia tiahle zákruty. Určite tá motorka nie je vhodná na nejaké pomalé vracaky, ale na rýchle tiahle zákruty. Je to zábavné, mne sa s tým jazdí dobre. No a samozrejme, tí, čo radi jazdia rýchlo rovno, tak tá motorka bude priam pre nich ideálna. Dvojica 320 mm kotúčov vpredu, 300 mm obrovský kotúč, jeden vzadu. Celkovo na moje prekvapenie tá predná brzda brzdí dobre. Samozrejme je tuhá, musíš na ňu vyvinúť nejaký tlak, celá tá motorka, to si ešte povieme, je taká tuhá. Ale na moje prekvapenie a vzhľadom na dĺžku motorky, fakt vo väčšine prípadoch môžeš brzdiť a pribrzďovať prednou brzdou. Avšak už keď potrebuješ o niečo viac brzdiť, teraz nebavíme o nejakom fakt, že razantnom krízovom brzdení, ale už potrebuješ trošku väčší brzdný účinok, ak to porovnáme s bežnou motorkou, už musíš zapojiť aj zadnú brzdu. Ale ako hovorím, fakt, keď vo väčšine prípadoch stačí iba prednou brzdou, čo na tieto motorky nebýva moc zvykom. Ešte by som sa dostal k tým brzdám v spolupráci s podvozkom. Keďže ten podvozok je veľmi tvrdý a ideš po nejakých nerovnostiach, ideš niekde do križovatky, sú tam nerovnosti a brzdíš, veľmi skoro zapína ABS-ko. To ABS-ko sa zlákne, tá guma jednoducho skáče a zapne sa skoro ABS-ko, čo je taktiež trošku nevýhoda. Netreba sa toho zlaknúť a hlavne treba mať vždy nejaký dostatočný rozostup, aby si to dobrzdil. A
teraz som sa bavil s Romanom, že či som náhodou niečo nezabudol povedať, alebo čo vlastne ešte povedať o tej motorke. A Roman mi povedal, že mám povedať, že je to motorka. Áno, úplne s ním súhlasím. Toto je motorka, ako by bratia Česi povedali, není to pre maminčiny, mazánky, pretože tá motorka je dlhá, veľká, ťažká, na mieste nemotorná, na prevodovku musíš tlačiť, sú tu zvuky, spojka ide tuho, brzdy idú tuho, takže jednoducho není to taká jemnulinka motorečka pre nejaké, ako by sme to nazvali, padavky, ale je to fakt motorka na mieste, čiže je tu názov na to, aby sme to pozvali fakt, že motorkou. 22 litrová nádrž, za mňa osobne celkom zábavná, krásne vyzerajúca motorka. Veľa ľudí hovorí, že na tejto motorke, keď sa zväzie, tak si pripadajú ako drsní chlapi a napriek tomu, že majú brúška tak ako ja. Vždy je to o tom ale istú motorku vyskúšať, istomu predajcovi požičať si ju, previesť sa na tom. No aby som nezabudol ešte k cenovke, je to niečo na nad 10 000 eur z DPH, čiže tá motorka fakt má aj celkom priateľnú cenu. Pekný dizajn. No sme na konci testu, správaj sa na cestách bezpečne, buď zodpovedný a vždy šoferuj motorku iba v spôsobilom stave, či už triezvy, ale aj v psychickej pohode. Čau, čau.